Začníme v Spojených štátoch. Prezident Obama povedal, že na vulgárna diplomátka môže vzťahom medzi Spojenými štátmi a Ruskom jedine prospieť. A nám neostáva než skonštatovať, že prezident Obama môže byť kvôli týmto slovám jedine poriadne prekvapený. Nikoho dnes neprekvapí, že použitie slov nerobí dnešným deťom žiadne problémy. Ale výsledky posledného prieskumu agentúry Median sú šokujúco pozitívne. Ani pri použití náročného slova neurobilo žiadne z 8-ročných detí chybu. Tešíme sa, gratulujeme. A späť k politike. Aj naši domáci poslanci dokážu byť k***y. Pri rozprave v parlamente nesprávne používajú dĺžne v slovách ako k***a, v ich výslovnosti sú to často slová k***a, Preto jazykovedný ústav skúma, či za týmito chybami nie je nejaký utajený český k***. Ak je to pravda, ja osobne by som si ho dovolil označiť slovom český k***.